Charizmatický, vtipný, no keď je to potrebné, aj prísny a striktný. Trénuje vrcholových športovcov, známych, menej známych ľudí, no poznať ho môžeš najmä z televíznych obrazoviek. Tréner Maroš Molnár. Dobrý deň, ďakujeme, že ste si našli čas. Ďakujem za pozvanie. Maroš, máte už otrénované? Dneska nie, lebo celý týždeň som bol vlastne na Marotke, takže otrénované nemám, ale mám odchodené s obsom. Dneska štandardných 7 kiláčikov v lese, takže aspoň niečo som pre seba urobil. To je základ. Je pravda, že ráno sa tuky spaľujú lepšie a rýchlejšie? Aspoň neviem o tom. Nemyslím si to, že sa tuky spaľujú ráno lepšie a rýchlejšie. No keby to bola pravda, tak asi by fitka boli po obedných hodinách zatvorené, lebo všetci by trénovali len ráno. Z tých ďalších mýtov, ktoré si ešte môžeme vyvrátiť a ľudia o nich často hovoria. Mám povedať ďalšie mýty? Ja neviem, tak tých mýtov je strašne veľa. Napríklad jeden z takých, ja si myslím, že tiež je to jeden z takých mýtov, že cvičiť len vysokointenzívny tréning každý deň je to najlepšie na spaľovanie tukov. Na jednej strane áno, je výrazne zvýši sa spaľovanie, pretože tá intenzita je veľmi vysoká, telo spalí o mnoho väčšie množstvo kalórií, ale ľudia zabúdajú, že pri vysokointenzívnom tréningu takisto spalujú veľké množstvo energie, teda cukru, a nie je toľko, že až tukov, aj keď sa hovorí, že niekoľko hodín po takom tréningu ešte je nejaký spaľovací proces. Áno, je to pravda, nikdy a nie je nikde dokázané presne, koľko hodín to je. A hlavne ľudia po takýchto tréningoch dennodenne vykonávajúcich sú veľmi unavení a ťažko sa dodrží nejaké správne to stravovanie, lebo niekde v tom dni príde na vás ten vlčí hlad. Čiže ja osobne si myslím, že tá rovnováha tam tiež musí medzi vysokointenzívnym, normálnym, dlhotrvajúcim tréningom na rozvoj vytrvalosti alebo tej aerobnej kapacity, musí tam byť nejaký balans a nemôže každý deň trénovať plný kotol. To je tiež hlúposť, ako niekto si myslí, hej? Alebo niekto si myslí, že keď bude jesť len tukovo-bielkovinovú stravu, čiže bude jesť tú paleo, úplne tú striknú, že len ja neviem, koľko tam je, že 10% z celkového príjmu sú cukry, tak bude chudnúť. Áno, určite v určitom momente začne chudnúť, to je jasné, bo ten príjem je iný, tuky, cukry, bielkoviny, sú tam iné pomery. Áno, ale je to presne to, čo jeho telo potrebuje? Potrebuje príjmať také veľké množstvo proteínov, tukov a minimum cukrov? Dajme tomu, keď chce jazdiť na bicykli, chce robiť turistiku, kde tie cukry sú takisto dôležité? A to je na zamyslenie. Každé telo je iné a každé telo potrebuje niečo iné. Takže nemôže, ľudia berú všetky diety, všetky veci strašne striktne, že keď niekomu to funguje, tak to musí fungovať aj mne, ale vôbec to tak nie je, to sú tiež hlúposti. Pretože na každého funguje úplne niečo iné a ja stále hovorím, že človek by si mal, tá strava musí byť vyvážená. Jasná vec, že iná strava je, keď niekto buduje svaliny, niekto keď chudne, iný niekto keď chudne zo 140 kg, iný keď niekto chudne, ako ja neviem, z 80 kg by som chcel schudnúť na 75 a znižiť percento podkožného tuku na minimum. Zase je iný typ stravovania, iné rozloženie tých makroživín, ale ľudia majú hlavne počúvať svoje telo a nastaviť tú stravu tak, aby bola pre nich optimálna, ale hlavne udržateľná. Nie ísť z extrému do extrému, lebo to je hlúposť. A toto robí mýty, sú také, že veľa hviezd rôznych alebo brutálnych celebrít schudne a oni povedia, neviem, ja ráno vylejem do seba, ja im poviem hlúposť, pomaranč, lebo pomarančovú šťavu ja neviem, s jablkom a večer dám dve surové vajíčka a ja som schudla 30 kg, hej. Jedla som to mesiac, ale ľudia veria tomu, tej celebrite a tiež to chcú robiť a tiež to budú jesť. Tak áno, väčšina z nich schudne, lebo keď zješ ráno 2 deci džusu alebo 3 deci a večer zješ 2 vajcia, tak asi ten príjem je tak nízky, že to telo možno bude, ale zabudne na to, že to telo tak zdevastuje a potom aj tak sa to vráti, lebo to sa nedá takto existovať. A to ľudia nevedia a strašne veria potom týmto tzv. Celebritám, čo je veľmi zlé. Ľudia by mali veriť a vyberať si naozaj odborníkov, ktorí niečo vedia, majú to vyštudované, venujú sa tomu a vedia vám odborne pomôcť. A to sa v dnešnej dobe nedeje.
Ľudia možno veria týmto rečiam alebo týmto postom na sociálnych sieťach aj preto, že keď sa už rozhodnú schudnúť, tak chcú schudnúť v čo najrychlejšom čase. Je ale nejaká hranica alebo odporúčaný úbytok hmotnosti za týždeň alebo za mesiac? Samozrejme je to individuálne, nemôžeme porovnávať, dajme tomu 140-kilového človeka ale, s 80-kilovým. Áno, ale dá to sa to porovnávať, práve že sa to dá porovnávať, pretože je presne percentuálne dané, že koľko by ste mali schudnúť týždenne pri optimalizovaní stravy a iné kila je to 140-kilového a iné kila sú to 80-kilové. Hej, keď ja u mňa by som mal schudnúť 140-kilový, keď by mal schudnúť percento z váhy tela, až 1 až 3%, tak keď zoberieš 140-kilový, 14 kg je 10%, tak 1,4 kg je percento. Hej, keby mal schudnúť, tak je to okolo 2,8 kg. A u mňa ako 80-kilového, keby som to mal rátať, no tak keď si to rátať, tak je to pár 100 gramov. Tak pomer, percenta sú rovná, len pomer je iný. A to je to, že to je také v podstate, keď človek chudne, je také optimálne a toho by sa mal držať. Že to je zdravé chudnutie, ale to je zasa len štatisticky vypočítané, že takto by to malo byť. Ale nie vždy to tak je. Niekedy ten človek dodrží všetko a mu to na začiatku ide strašne dobre a schudne fakt niekedy týždenie aj 4 kg. Ale potom treba zasa rátať a treba si zasa pozrieť, koľko z tých 4 kg je voda a koľko je reálne tuk. Lebo aj toto zvykne klamať. Vy úbytok hmotnosti sledujete aj u ľudí, ktorí sú súčasťou show Extrémne premeny. Áno. Stalo sa vám ale v priebehu rokov, že niekto by tú závislosť od jedla nasmeroval k závislosti od športu alebo k cvičeniu? Áno, stali sa takí, že začali byť závislí na tom športe. Aj z tretej série, aj neviem, je tam Stáno, je tam Ivan. Sú tam ľudia, ktorí zostali a ďalej športujú a tešia sa, že idú do tej činky, až sa z nich stávajú možno takí jemní narcisi. Ale dobre, pokiaľ je to v rámci normy, tak je to dôležité. Ale nesme to nabrať ten opačný efekt, hej? Že začnú byť tak závislí, tak začnú stredovať, že budú tak znižovať tie porcie, len aby vyzerali brutálne namakaní, že to začne byť až zdraví škodlivé. Ale to je cieľ extrémnych premien, aby ten šport začali milovať, aby ten pohyb milovali, aby im to robilo dobre, aby im to vyplavovalo tie endorfíny, aby sa cítili dobre. To je cieľom tých extrémnych premien, aby z toho lenivého človeka sa stal človek aktívny. Ale taká tá neprimeraná závislosť od športu teda už nie je dobrá. Tak všetkého veľa škodí. Hej, takže ja neviem, neprimeraná závislosť od športu, keď niekto zrazu trénuje jedenkrát do dňa alebo jeden deň si dá voľno a už má pocit, že je to zlé, že to telo zrazu začne priberať. To je nezdravé, to nie je. Človek musí vedieť aj oddychovať. To je veľmi dôležitá súčasť aj extrémnych premien. Celý čas to tým, čo sú v extrémnych premienách, hovoríme, aj o nich naberajú tú tendenciu, že keď im tam napíše človek, že deň voľno alebo dva dni voľno, ale nemôže mi aspoň prechádzať. A keby som... To ste mali myslieť 20 rokov dozadu, že prečo si toto nerobil? Teraz je plán, že nie, keď je voľno, je voľno. To telo musí regenerovať, musí oddychovať, musí nabrať energiu na to, aby ten ďalší týždeň bol znovu tak efektívny, ako ten predošlý. Ako často je optimálne mať prestávky, keď niekto začne cvičiť teraz od úplných začiatkov? Úplných začiatkoch je dobre cvičiť každý druhý deň. Akože možno 3-krát do týždňa a 2-krát do týždňa zaradiť fakt kardio veľmi v nízkej intenzite, to znamená, že prechádzky. Ja to hovorím, že sociálne kardio, že idete niekde sa rozprávať s niekým. Že to je sociálne kardio. Nie, že idete na výkon a za každú cenu chcete prekonávať rekordy. Hej, pre takého človeka ísť na výkon nie je dobre. Pretože to telo zasa stresuje. Oni sa musia naučiť, že ten kardiotréning alebo tá chôdza je pre nich prospešná. Je to taký jemný, ako ja to hovorím, taký jemný sociálny faktor. A z vášho pohľadu, teda pohľadu trénera, ktorému prešli cez ruky mnohí ľudia, približne v koľkých percentách prípadov ľudí, či už s obezitou alebo nadváhou, hrajú rolu nejaké traumy z detstva alebo z mladosti? Akože traumy z detstva alebo z mladosti hrajú podľa mňa skoro v každom prípade. No, neviem percentuálne vám to povedať, lebo som to nikdy neskúmal, ale... Na tej obezite sa podpisuje určite aj nejaká trauma z detstva, aj nejaká lenivosť, lebo to je veľmi súčasťou toho, že lenivosť a chuť z jedla a radosť z jedla, že ho jem a keď ho jem, tak ho jem veľa.
Takže to sú asi podľa mňa tri také najzávažnejšie. A potom ešte veľakrát sa stalo, ale to je väčšinou spojené s tou lenivosťou, že sa vám stalo nejaké zdravotné zranenie, vy ste naberali a potom v podstate sa už nedokázali ste sa vrátiť a už ste zotrvali v tej polohe, lebo si povedal, že vedia, aj tak nemôžem robiť, lebo mám zranenie a mal som, ja neviem, zlomenú nohu, pribral som 10 kg a už to neschudnem, lebo nemôžem sa tak hýbať. To je hlúposť, toto sú výhovorky a to je lenivosť. To je hľadanie, že prečo sa to nedá. Keď už sme pri obezite, tak podľa Národného portálu zdravia a dát jednej zo zdravotných poisťovní zo začiatku roka 2022, problémy s nadváhou majú približne 2 milióny Slovákov a až 600 tisíc ľudí má obezitu. A dá sa povedať, že v čase pandémie alebo v týchto časoch nastupuje nejaká epidémia obezity? Tak tá epidémia obezity začala o mnoho skôr a podľa mňa to vyústilo vo veľkej miere hlavne počas pandémie, pretože vznikli home office. A keď vznikli home office, to znamená, ľudia boli doma, varili si väčšinou a vtedy sa minimalizuje ten pohyb, lebo už nemusíš ísť niekde do práce, nemusíš sa niekde presunúť, ale v podstate robíš stále doma. Ale s tým vlastne súviseli aj tá psychická nepohoda, lebo po čase tí ľudia začínali byť taký apatický, proste si nervózny, lebo si stále zatvorí medzi štyrmi stenami, stále si doma, boja sa chodiť von, lebo sa boja, čo to vlastne je ten COVID. Málo kto mal nejaké informácie, pokiaľ sa to nejako zasa médiá strašili. Proste ľudia si potom z toho zoberú všetko to najhoršie, zostávajú doma, zostávajú zatvorení, jedia doma a začínajú hlavne tým, že začali jedlo a k tomu sa pridala ďalšia vec a to je alkohol. A začali popíjať a jedlo, to je prázdna energia, to alkoholu, takže automaticky sa priberá, vie, je to jasné. Lebo si lietili nervy drinkom večerným, nie jedným. Opatrenia sa uvoľnili, čo s tým môžeme robiť, ako sa nejako opäť nakopnúť a vrátiť k tomu zdravému životnému štýlu? Vrátenie zdravému životnému štýlu je v podstate na každom jednom z nás. Každý jeden, ak chce byť zdravý a sa chce cítiť komfortne a chce chodiť s deťmi a venovať sa deťom, musí začať na sebe pracovať. Nie je to, že zlomím zápalku a od zajtra už budem, že super, alebo nemôžem si dávať tie ciele, že od pondelka, alebo až od nového roku začnem. To neexistuje. Začne sa robiť niečo hneď a okamžite, tedy to má nejaký význam. Ale hlavne ľudia by mali znovu si uvedomiť, že tie kroky v tom počas, že v podstate je dokázané, že najviac energie človek spaluje necvičiacou aktivitou. To znamená, že peši do práce, peši do obchodu, peši idem tam, idem sa prejsť s manželkou, s deťmi, idem do prírody. A to sú presne tie aktivity, ktorý by mal človek pridať do svojho denného programu. A nemusí. Nikto nechce od tých ľudí, aby cvičili 2 hodiny denne alebo 6 hodín denne. Keď každý deň by človek urobil len 20 minút pre seba a urobil by 5, 10, 15 tisíc krokov, tak ja si myslím, že tí ľudia by sa o mnoho lepšie cítili. Ale začať musí každý od seba. Není to, že teraz a ideme cvičiť. No samozrejme sú dni, kedy sa nám úplne nechce. Máme tu jeseň a toho pohybu bude asi ubúdať v porovnaní s letom, lebo neviem, chladnejšie počasie, ľuďom sa nechce až tak veľa chodiť, ale mali by sme kvôli tomu do istej miery upraviť jedálniček alebo skôr smerovať to k tomu, že budem viac chodiť? Ľudia v zimných mesiacoch väčšinou priberajú. Priberajú, pretože sa telo chráni, naberá podkožný tuk, lebo je to ochrana. Ale väčšina ľudí znižuje pohybovú aktivitu, to je jasné, ale ten príjem potravy zostáva rovnaký. To znamená, že musíte pribrať, ale keď ľudia ďalej, ja nehovorím, že zimné mesiace neznamená, že nemáte športovať. Stále môžete športovať, stále môžete chodiť do prírody. Medzi aktívnymi ľuďmi je taká vec, že neexistuje zlé počasie, existuje len zlé oblečenie. To znamená, že každý má na to, aby si zaobstaral nejakú nepremokavú bundu, keď je dážď. Ani mne sa nechce každý deň chodiť s obsom do lesa, keď prší. Ale bohužiaľ si dám tú šušťačku a s tým som musíte ísť. On sa nepýta, že či je pekne, alebo není pekne. Ale tým, že opakujete nejakú činnosť tisícky krát, tak sa z toho vznikne návyk. A potom sa už na to nepozeráte, že je to nejako niečo zlé, že musíte, ale že už vám to chýba, že idete. Že neviete bez toho existovať. A to je presne to, že človek, keď si vytvorí tie pozitívne návyky,
tak potom do tej prírody bude chodiť automaticky. Či je tak, alebo tak. A preto by ľudia, keď je leto, jasné, že viac sa hýbu, ale keď prichádza zima, sa musia hýbať rovnako. Tie plúca, alebo na ten studený vzduch, si tie priedušky si zvyknete. To je prirodzene, si zvyknete, že viete existovať, aj keď je minus 6, minus 10, viete ísť do tej prírody. V najhoršom prípade si na chvíľku dáte rúško, alebo tú búvku cez tvár, rozdycháte sa a potom pomaličky aj tak si ju dáte dole a už vám to nerobí problém. To znamená, že len človek v zimných mesiacoch začína byť lenivejší a lenivejší a tým pádom sa tie kila nabalujú. Takže ja si nemyslím, že človek by mal prestať športovať. Je to hlúposť. Práve že naopak, by mal sa tomu ešte viacej venovať. Lebo tých aktivít je menej a preto by mal absolvovať, ja neviem, chodiť do fitka. A keď nie je vo fitka, vedieť doma si môže zacvičiť. To neznamená, že ako vplyvňuje zima, že nemôžete ráno 20 minút si zacvičiť. Nejako. Môžete aj do fitka. Ja mám pocit, že v poslednej dobe sa akoby roztrhlo v rece s fitness trénermi, taktiež aj s výživovými poradcami, pretože stačí, že si niekto urobí niekoľko týždňový kurz a už je trénerom alebo poradcom. Máme podľa vás ale na Slovensku dostatok dobrých a kvalifikovaných trénerov? To neviem. Nesledujem to, že koľko je dobrých a kvalifikovaných, ale to, že sa roztrhlo v rece s trénermi a dietologickými poradcami, to je pravda. Každý po nejakom kurze už je trenér a už sa radí tým ľuďom, lebo asi si myslia, že je to veľmi ľahká zárobková činnosť a neuvedomujú si, že tým ľuďom môžu viac ublížiť. Ale na to sú ľudia, aby sa rozhodli, že s kým chcú spracovať, aby vedeli, že komu sa zveria do rúk. Takže ja nemyslím si, že máme na Slovensku zase až tak málo kvalifikovaných trénerov. Veď Fakulta telesnej výchovy športy, Banská Bystrická fakulta produkuje každý rok niekoľko desiatok trénerov. Takže ja si myslím, že ich je dosť, neviem, či všetci robia trénovať, ako venujú sa trénerstvu, ale ja si myslím, že máme kvalifikovaný tréner, ale ľudia to musia zmeniť, ľudia si musia vyberať ľudí a trénerov, ktorí majú nejaké vzdelanie. Neznamená, že keď máš vzdelanie, že si aj dobrý tréner. Ale aspoň je tam taká malá predikcia, že vieš, čo robíš, lebo máš za sebou nejakú skúšku z teórie didaktiky športu, z metodológie, z anatómie, z fyziológie a ovládaš nejaké veci a vieš ten tréningový plán zostaviť nejako, aby tomu človeku neuškodil. A väčšinou ten, kto sa venuje trénerstvu a má skončenú vysokú školu, tak už nejaké tie základy naozaj má. A okrem toho, ja ako laik, ako zistím, že tento tréner je fakt dobrý a nejakým spôsobom mi neublíži? Tak to je ťažké, ale to stačí úplne, je to úplne, možno nie je až tak jednoduché, ale nie je to až také zložitý proces. Stačí sa poprvé opýtať, aké má vzdelanie. Keď ma povie, že má urobený kurz, tak aký kurz? A keď sami si viete, či to vyhľadať. Keď niekto klame, že má vysokú školu, tak stačí si požiadať aj o ten vysokoškolský diplom. Poprvé potom chcete od neho, že ako teda sa idete vybrať. To znamená, tréner by mal, kvalifikovaný dobrý tréner by mal vedieť vás na prvom pohovore zistiť, kde sa chcete dostať, za akú dobu sa chcete dostať niekde. Na základe toho by mal vedieť stanoviť počet tréningových jednotiek, ktoré ako tá každá tréningová jednotka sa musí niečomu venovať, niekde sa chcete dostať, ako to zistíme, ako to je merateľné, aby som sa tam dostal, či sledujete cez body mass, cez InBody, sledujete pomer tukov a svalovej hmoty vody v tele, že sa niekde uberáte. Mal by vám vedieť dať základné informácie o tej strave. Keď nevie, má vás poslať k dietologovi a na základe tohto by mal postaviť váš tréningový plán. A ak máte nejaké obmedzenia, tak by mal vedieť vyriešiť obmedzenia a nahradiť ich takými cvičeniami, aby vy ste mohli plnohodnotne cvičiť. A to sama zistíte, že či dáva na vás pozor, či nedáva, lebo ak nedáva, tak je len otázka času, kedy sa zraníte. Vy trénujete vrcholových športovcov, taktiež aj známe osobnosti, dokonca istý čas ste trénovali aj našu pani prezidentku Zuzanu Čaputovú. Ako sa vám s ňou spolupracovalo? S pani prezidentkou sa spolupracovalo veľmi dobre. Je to cieľavedomý človek, ktorý bol veľmi milý a zapálený pre to, čo chce robiť. Škoda, že je to nevydržala dlhšie. Neozvala sa vám, že by sa chcela k tomu vrátiť? Zatiaľ nie. Ešte na záver nahliadneme na to, čo už sme v krátkosti načítli, že sociálnymi sieťami sa v súčasnosti šíria rôzne trendy. Hovorí sa o tom, ako treba mať rád seba, svoje telo. Taktiež na molách už nemáme len vychudnuté modelky, čo je podľa mňa veľmi fajn. Hovorí sa aj o body shamingu. Opäť sa šíri osveta, je to skvelé, ale
kedy by si mal človek, či už s obezitou alebo nadváhou, uvedomiť, že toto už je nejaký varovný signál, už to nie je pre moje telo úplne zdravé a už tá váha nie je úplne optimálna, hlavne pre moje zdravie? No tak prvý ukazovateľ je BMI index, hej, že či ste nadváhu, obezita a tak ďalej. Väčšina športovcov má BMI, že má nadváhu, a to len preto, že má veľký podiel svalovej hmoty a výška váha, keď sa to hodí do toho pomeru, tak vám vyjde, že máte nadváhu, hej, ale to je normálne. No, ťažko povedať, že kedy. To je na každom jednom, lebo niekto sa cíti komfortne. Napríklad, ja mám 70, medzi 78 a 80 sa hýbem. Ja keď mám 83, 85, už sa cítim zle, pretože keď si saniem váte, tak mi brucho prevísa cez gati a ma to znervozňuje. Hej? Tak viem, že to už je, ty vole, že to je konečná. Ale niekto sa cíti dobre aj pri 90 kilách. Čiže nemôžem vyčítať ani niekomu, keď má muž alebo žena pri 175 cm, dajme tomu 90 kg, hej? Keď ona sa cíti dobre a je pyšná na svoje telo. Otázka je, či je to zdravé. No zdravé to nie je. A tie problémy zdravotné nemusia prísť hneď. Tie môžu prísť o mnoho neskôršie. Môže chce ten človek otehotnieť. A môžu byť problémy s otehotnením. Keď otehotne, pridá sa kila a už tú váhu nedá. A potom začnú prichádzať ďalšie a ďalšie zdravotné problémy. Potom si bude búchať človek hlavu o stenu, že prečo som to neriešil, keď som bol mladší. Takže ja neviem takto vám povedať, že čo je dobre, čo je zlé. Že každý to musí zvážiť, je to na ňom, že čo je pre ňoho dobre. Ale je isté, že keď máte obezitu, tak tie zdravotné problémy je len otázka času, kedy nejaké prídu. Mali ste už takých klientov, ktorí mali obezitu, ale cítili sa vo svojom tele napriek tomu dobre? Skoro každý z extrémnych premien sa cíti. Každý vám povie v externých prejmách, že sa cíti dobre, že to nie je až tak zle. Málo kto z nich povie, že to je zlé, alebo oni sa vidia v tom krajšom svetle. Takže ťažko povedať, že ja som pozeral, nemal som. Každý, kto chodí aj k nám do gymu, tak má nadváhu alebo má obezitu ľahkú, tak vie, že to je a vie, že to nie je dobre. A necíti sa v tom vôbec komfortne. Už len toho, že si idete niečo kúpiť a tá škála toho oblečenia sa neuveriteľne svrkne. Po prvé. Po druhé, decka chcú s vami ísť do prírody na prechádzku a vy viete, že keď vyjdete hore na kolibu, tak pre vás ten deň skončil. Lanovkou idete dole alebo čakáte, že vás niekto odvezie. Takže to sú presne tieto. To sú také maličké veci, ktoré podstupne sa zväčšujú, pribúdajú, až vznikne potom veľký, veľký problém. A to si málo kto uvedomí. Aby nevznikali maličké a následne veľké problémy, tak skúsme si dať na záver nejaké 2-3 cviky, ktoré môžeme cvičiť aj doma alebo v práci, ak nás šéf nevidí. Aj keby vás videl. A ktoré budú prínosom pre naše zdravie. Tak ja neviem, no ťažko vám povedať, že takto, že čo je prínosom pre zdravie, lebo neviem, každý môže niečo iné cvičiť, ale keď si zoberete, že obyčajný jumping jack, ja ho síce sade dávam, ale jumping jack je jeden kardio cvik, ktorý je úplne jednoduchý. Vždy je dobre zaradiť cvik, ktorý vám prekrví telo a prínosajemne zadýchate. Či je to, že zdvíhanie na mieste, ja hovorím pochodovanie, či sú to jumping jacky, alebo je to ľahký taký, len taký beh na mieste so zdvíhaním kolien. To všetko môžete robiť aj doma. A potom k nemu, keď pridáte nejaký posilovací cvik, najzákladnejší cvik na nohy sú, dajme tomu, drepy, hej? Nie každý môže robiť drepy, ale každý môže robiť, ja neviem, podrepy. Môžete urobiť podrep a zodvihnete nohu a tým pádom sa pridáva o mnoho viacej svalov do toho pohybu, musíte zapojiť aj jadro tela. A keď zapojíte na jadro tela, ja neviem, jeden z tých cvikov na jadro tela alebo na správne držanie posturu, keď dáte len obyčajný plank, nemusíte ísť na zem, môžete dať ruky na gauč a nohy sú dole, to znamená, tá omnosť je jednodušená poloha. Keď aj to je ťažké, tak dáte kolena na zem. To znamená, že je tam veľké množstvo modifikácií a toto sú veci, ktoré môžete cvičiť. Ale najdôležitejšie je, lebo každý človek má, alebo väčšina ľudí má oslabený sedací sval, ktorý je hnacím motorom. To znamená, že ten cvik ako je drep je aj na zadok. Ale keď ja hovoril som minule na takej jednej prednáške, že keď tí ľudia si kúpia za pár korún
obyčajný miniband a dajú si ho medzi kolena a vy robíte na počítače a keď máte pauzu, tak budete robiť pekne s vystretým trupom, urobíte 20 takýchto nôh od seba, takýto ako volá sa, že clamshell, že a otváranie lastúry, že urobíte toto, tak ten zadok zaposilujete a vy nič ďalej môžete robiť a znovu robíte. S tým ostovistou gumou môžete urobiť aj drepy, aby ste kolena tlačili do toho odporu, aby ste aktivovali sedacie svalstvo. Aj to je jedna z tých možností, a aby ste robili. A dajme tomu, keď pridáte raz pridáte nohy, potom robíte, zasa pridáte ruky v podobe, ja neviem, kľukov, tak to sú základné cvíky z vlastnou malou telo, ktorú môžete robiť hoci kde a viete si ju sťažovať a zľahšovať, ako, lebo niektoré ženy vedia robiť kľuky o stenu, niekto robí kľuky o lavičku, niekto robí kľuky normálne, niekto robí, kde zdá ruky na, nohy na stoličku a ruky na zem. To znamená, že tých modifikácií je tam neuveriteľne veľa. A hoci ktorý z týchto cvíkov, keď si vyberete jeden kardiocvik, jeden posilovací, robíte a za dve hodiny si dáte jeden kardio a zasa iný posilovací cvik, tak preto svoje telo urobíte strašne veľa a zabere vám to, zoberte si vám to zabere, keď každú hodinu budete venovať sebe 3 minúty, tak čo je to 3 minúty z hodiny? Aj tak sa dokážete sústrediť viac ako 20-25 minút na to, čo robíte. Možná inšpirácia pre našich divákov, aby začali sa takto hýbať. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj za pozvanie.